Keby sme boli v ich situácii a oni v našej, čo by sme od nich očakávali? Je našou najsvätejšou povinnosťou urobiť pre nich všetko, čo je v našich silách. Každému človekovi bola zverená určitá povinnosť. Nebeský pastier sa spýta: kde je to stádo, ktoré ti bolo dané, dcéru Júdova, drobné stádo tvojej slávy? Spasiteľ obetoval svoj prevzácny život, aby tu bola cirkev, ktorá sa vie postarať o ľudí zarmútených a pokúšaných. Zbor veriacich môže byť chudobný, nezdelaný a neznámy a predsa v Kristovom mene môže vykonať v rodinách, v okolí, v cirkvi i v ďalekých krajoch dielo, ktorého následky budú siahať do večnosti. Prosím, ja taký tady. Děkuju. Tady, děkuju.